a proste jeden veľký omyl. A týmto videom by som chcela poprosiť každého, kto vie nejako s tým niečo urobiť, aby skúsil. Ono totiž Svetová zdravotnícka organizácia označuje alkohol, tam kde patrí aj vodka, ako karcinogén skupiny 1. Presne tá skupina zahŕňa napríklad aj tabak, napríklad aj azbest alebo radiáciu. A ja som počula, že vodka je feed drink, takže si myslím, že urobili obrovskú chybu, že v podstate alkohol nie je karcinogén v žiadnom prípade. Určite neničí spánok, regeneráciu, hormonálnu sústavu, celkovo to telo. A hopsa sa chyby sa stávajú, tak len či tu nemám niekoho, kto by s tým mi vedel pomôcť a že mi tam cinkneme, že sa pomýlili. Akože na konci dňa, dámy, mne nejako akože nezaujíma celá táto drama ohľadom Dominiky Cibulkovej a fit drinku. Ale keď som tuto videla vyjadrenie Arielko, dámy, jak ste to preloží ručičky a to mudruje, hej, no tak mi povedz moja, že teda potom čo natočíš, aké reelsko k tomu, že aký super skvelý drink namixoval tvoj brat mne, hej, dick drink, môžeme to nazvať, že ekina, prosím pekne, rúžový gin plus ekina, hej, a nielen mne, keď som mala 19 rokov, aj moja kamarátke, a toto robí niekoľko rokov, teda robil po Košiciach, čo povieš napríklad k tomu, prečo si nenatočila vtedy, keď sme to riešili, ja s mojou kamarátkou verejne, že tvoj brat nás nafetoval ako 19 a 18 ročnečáky, prečo si vtedy takto nepreložila ručičky a nerozprávala o tom, ale tu ťa vytočí video s vodkou, no. A toto je presne to, že vždy takíto ľudia proste mudrujú. Tvoj brat sfetúváva baby po Košiciach, bez ich vedomia im hádže ekiny do drinkov. Nie, to nevidím. Dominika Cibulková si dovolí povedať, že vodka s žusom je fit drink, čo ako ja neviem, čo sa tu všetci idú teraz z toho posrať, však kokos Skinny Beach, není Skinny Beach, alebo čo, že teraz akože vodka s džusom, no tak áno, vodka má málo kalórií a čo teraz, ale akože to je jedno, hej, to mi je, že úplne, že uprdele, však keď niekto chce žiť zdravý lifestyle, tak nech nepije, alebo ja neviem. Ale ako náhle toto, hej, ona povie, tak tu už takto si natočíme videjko a Svetová organizácia, hej, a potom kde radi ekinu mi povedz, Svetová organizácia, čo tvoj brat hádže babám do drinku, kde mi povedz. Bože moja, tak neznášam takýchto mudrlantov, neznášam mudrlantky. Aby ste chápali, to bola moja prvá skúsenosť s nejakou takouto akože omamnou látkou a naservíroval a namixoval mi takýto úžasný drink tuto brat pani dotyčnej a moja kamarátka, to my sme v živote predtým nič také nemali a za mňa je to toto najodpornejšie, čo môže proste takíto ľudia, čo hádžu niekomu niečo do pitia, tí majú že špeciálne miesto v pekle. No a my keď sme to vtedy riešili, tak ona sa ešte vlastne vyhrážala mojej kamoške trestným oznámením a tak, že akože to není pravda, pritom pravda to je a budem si za tým stať do konca života, lebo toto je môj naozaj, že prvý zážitok s takouto, že nejakou omamnou látkou, hej, a je to tuto konkrétne od pána brata tejto dámy, takže normálne vytočila ma tá puchra, vytočila ma neskutočne, ty kokos. A ja tu absolútne nejdem akože moralizovať o týchto veciach, hej, však proste ja som sa vždy ku všetkému priznala, proste mne to je maximálne uprdele, hej. Ale za mňa, čokoľvek si dá ktokoľvek sám, je to jeho voľba. Ešte aj tú pošikanú Goral Skinny vodku, keď si dá proste niekto, tak je to vždy jeho voľba. Ale keď niekto ulisne a zakrne, keď niečo jebne do drinku, nebudem radšej konkretizovať, akým účelom, to je za mňa to, nad čím sa máš pohoršiť a to, na čo máš natočiť reelsko a ne tu mudrovať nad nejakou vodkou. Ty si čo myslíš, že teraz to, že Cibulková akože povedala, že to je fit drink, že teraz čo? Že sa teraz dvihne o 100% alkoholizmus na Slovensku, alebo čo? Ne, ale skôr toto robí tvoj brat, lebo my sme neboli ani prvé, ani posledné, ktorým toto urobil a je to o ňom známe. Takže o tomto toč reelska, moja pekná.